Nechali kazaci od domu do domu, prevarili Haňku, zobrali soboju. Nechali kazaci od domu do domu, prevarili Haňku, zobrali soboju. Oj, to Haňko, Haňko, molodenka, jaká tvoja gamba, fajná solodenka. Oj, to Haňko, Haňko, molodenka, jaká tvoja gamba, fajná solodenka. Poď, Haňko, s nami, koziakami, lepšie to by bude, jak pri tvojoj mami. Poď, Haňko, s nami, koziakami, lepšie... Takže tam už máš nového videa a skúšame riadenie. Je to luxus. Máme lopatu, sekeru. A ideme si na pole. Zoječka pekne. Bereme plyn. Ubrať plyn, bo lopatu vytracíme, kurník. Tá vôňa nafty, to je luxus. Sekera mi vypadne. Máme tu dzyriak. Jak svinia. Jednou rukou krásne. Vyšej. Normálne, volant mi metá, to nikto aj nerobilo, ja som tu vtedy vojšom. Tu je ta moja rola. Tak, spoječka. Zabrzdíme. Kliník. A v základe sieti nám kontrolka tlaku oleja. Vyťahnuť bolšačík a to je tak všetko, no. Ja. Dúri ti. Tak a idem si toto trošku zrovnať. Máme
nadherné počasie. Ešte nám štiera. Štiera bol taký obchod. Vidíme tu boriti konáre. Kamene, toto všetko musí ísť preč. Budem tu sadiť zemiaky, zoriem to. Krásne si maká tá prevodovka, nová. Paradička, to je luxus. To som nezažil. No a tu si pohorám. A včera prebiehal biznis s kanálom The Bassy Villagers. Môžete kúknúť, majú veľmi pekné videá z lesa, s vetrieskami. No to je tak všetko, dajte mi im lajky a odbery, čo ste tam, moji 88. No a ja si musím dať rady, tak s tým som mal zobrať aj motorovú kurník šopa. Chcú tu brezu odrezať. A nevadí, mám sekeru, tak si s ňou poradím. Dám na traktor a odvezím het. No a s tým tu tak nakopu a tak to musím vyonačiť. Tak ja idem pracovať. Dajte lajky a odbery a u ďalšieho videa. Ahojte.